majstrovstve Slovenskej republiky rally 2017 v absolútnom poradí. Táto posledka je na 6. mieste. To OK, ale nemáme výkon motora. Stráca sa nám, musím spojkovať, nevládze sa auto pohnúť s výjazdou. Strácame veľa, ale ideme ďalej. Možno, že sa nájde nejaká chybička, ak nie, tak budeme musieť takto ďalej pokračovať. Na druhej rýchlostnej skúške zo štartu sa nevládal pohnúť a proste nejak sa mu nechce. Ale za to nám sa chce. Ako to ide s Imrom? Je to super, zatiaľ je to fantastické, všetko je OK, takže nie je žiadny problém. Tak ja som mal fakt dneska výborný pocit, aj Miňo dobre fungoval, aj ja som dobre fungoval, aj mal som pocit, že auto funguje, len som mal taký stále pocit, že ako nie veľmi dobre má výkon. A zistilo sa, že je špatný interkúler a že prepúšťa tlak, tak som sa potešil, že v druhom kole to bude OK. No a v druhom kole v podstate pocit fantastický, všetko dobre, akurát časy neviem, kde sú. Takže... Ale som spokojný, bola to ťažká súťaž, sme asi 6., 7., 5., neviem presne, ale som rád, že sme celým autom v cieli, že sa nič mimoriadne nestalo až na tú lyžu, ktorá nám zašpinila celý predok a hádzala nám blato na čelné sklo, ale je to OK, je to súťaž, ktorá sa s tým musí rátať. Mňa teší hlavne to, že tu bolo spustu divákov všade na tých okruhových skúškach na jeden, na druhé, čiže urobilo sa zadosť každému.